Sme radi, že ste si vybrali šport na Jojke. Dobrý večer. Víťazstvo za 3 body v riadnom hracom čase a najlepšie aspoň s trojgólovým rozdielom. To bol pomerne jednoduchý plán slovenských hokejistov proti Dánom v zápase o postup do štvrťfinále svetového šampionátu. Najlepšiu formu v našej skupine mali Švajčiari. Úvodných 6 duelov vyhrali v riadnom hracom čase a na záver si po nájazdoch vychutnali aj Nemcov. Erik Černák si v play-off NHL zahrá s Tampou tretí raz po sebe konferenčné finále. Blesky najrýchlejším možným spôsobom vyradili Floridu, najlepší tým základnej časti, 4-0 na zápasy. Pre priaznivcov bluesmenov zo St. Louis je nepriateľom číslo 1, útočník Coloreda Nazem Kadri. Ale v jeho prípade už hnev fanúšikov prekročil hranice športovej rivality. Naša futbalová 21-tka ukončí kvalifikáciu o postup na Euro 3. júna súbojom na Malte a tréner Jaroslav Kentoš naň oznámil 23 členov nomináciu. V najvyššej futbalovej súťaži sa začali play-off boje o poslednú miestenku do Európskej konferenčnej ligy. V prvom semifinále Žilinčania vyzvali doma Trenčín. 4 roky po svojom historickom zostupe sa futbalisti Hamburgu do Bundesligy nevrátia a môže za to Hertha Berlín aj s naším Petrom Pekaríkom. Sme radi, že na Roland Garros máme stále v hre aj Slovákov. Alex Molčan zdolal Argentínčana Koriu a teraz sa aj s novým trénerom už veľmi tešia na ďalšieho súpera. A bohužiaľ pred malou chvíľou skončila na Roland Garros aj naša Rebeka Šramková, ktorá nestačila na Rusku Dariu Kasatkinovú. To je všetko. Prežite príjemný večer v našej spoločnosti.